Boli sme veľmi dobre pripravení na supera. Je to veľmi nepríjemný super, ktorý sa od začiatku do konca prezentuje hádzanou. Od začiatku do konca hrajú to isté. Tlačia, útočia, čož my sme boli na to dosť dobre pripravení, si myslíme, takže tam vlastne bol aj obraz tej hry našej. Azt, hogy jól megoldottuk, a védekezést is ebből tudtuk, könnyű gyorsindításos gólokat. Dobre sme vyriešili obranu, z ktorej sme vedeli dávať dobré góly. Cítili sme to, že máme v rukách celý čas zápas, napriek tomu, že sa nám nepodarilo vypracovať nejaký vážnejší náskok. Ale od začiatku do konca sme udávali tempo zápasu. Viacero hráčok prispelo svojim výkonom v útočnej fáze, z čomu sa veľmi tešíme, či Gerič, Dominika a tak ďalej. Veľmi veľa pridali k tomu zápasu dnes.